Rýchla fyzioterapia pre každého, rýchlo, jednoducho, efektívne. Ahojte priatelia, vítajte pri ďalšom dieli Rýchla fyzioterapia. V dnešnom dieli sa budeme venovať tinnitusu, čiže pískaniu v ušiach alebo šumeniu v ušiach, ktoré môže nastať z ničoho nič. A najlepšie to odsledujete, keď je úplne ticho. Medzi najčastejšie príčiny vzniku tinnitusu patrí príliš veľký stres, ktorý pretrváva dlhšie obdobie, a teda aj zvýšenie vnútorného napätia. Toto napätie sa zbiera primárne v oblasti čelustno-sánkového kĺbu, čiže uvoľňovanie budeme sústrediť do tejto oblasti, ale určite nezabudneme uvoľniť aj časti hlavového kĺbu a oblasti šie. Tak poďme rovno na to. Prvé, čo budeme robiť, budeme uvoľňovať práve tento čelustno-sánkový kĺb. Najprv si ho musíme nájsť. Nájdeme si ho následovne. Brúškami prstov v výške ušnej dierky sa budeme takto plocho klzať vlastne od tej dierky smerom jemne dopredu a párkrát za sebou otvoríme čelusť a pod tými brúškami prstov budeme cítiť, ako tie klbiky preskakujú cez tie brúška prstov. Keď toto miesto nájdeme, tak prstami ostaneme stáť na tomto mieste. Potom po dobu 2 minút budeme vykonávať nasledovné pohyby dolnou sánkou. A to bude také ako keby predsúvanie dopredu, zasúvanie dozadu, presúvanie sprava doľava. Čiže dopredu, dozadu, doľava, doprava. Teraz to ukážem tak, aby ste to pekne videli bez toho, aby som rozprával. Čiže mám tie miesta, vytvorím tam taký jemný tlak, aby som si zafixoval tie klbiky tými brúškami prstov. A robím tie 3 pohyby. Pekne sa s tým hrajte tie 2 minútky, samozrejme vykonávajte tie pohyby pomaličky, tá precízne, do jednej, do druhej strany, dopredu, dozadu. Miesta by to môže aj trošku bolieť, ale tá bolesť neznamená nič zlé. Dôležité je, aby ste sa cítili komfortne. Následne hneď na to, ako sme si uvoľnili ten sánkovo-čelustný kĺb, budeme si uvoľňovať aj hlavný žuvací sval, ktorý sa v tejto oblasti nachádza. Z tej pozície, ktorú sme si našli predtým, budeme tiež brúškami prstov dvoma, troma klzať 1-2 cm po hornej strane sánky dopredu a keď zacítime to brúško toho žuvacieho svalu, môžeme zo párkrát cvaknúť zubami k sebe. No a keď vidíte ako pri mne, že tie prsty sú nadvihované tou aktivitou toho svalu, tak ste správne. Keď máme pekne to miesto nájdené, tak začneme takou tlakovou masážou uvoľňovať ten sval, ktorý stíska tú čelusť teda k sebe. Je to bolestivé miesto, ktoré môže celkom pekne aj možno trošku zosilniť ten tinnitus práve v tom momente, keď nájdete to bolestivé miesto. Ak to náhodou nemôžete pozorovať tým, že sa zosilní vaša symptomatika toho tinnitusu, tak to spoznáte podľa toho, že to bolí. Keď to pekne nájdete, nebojte sa toho, nie je to zub, nie je to niečo nebezpečné, je to iba stiahnutie a veľké napätie toho žuvacieho svalu, ktoré mení polohu práve toho klbika, ktorý sme uvoľňovali predtým a nepriamo to môže ovplyvňovať teda tie symptómy toho tinnitusu alebo šumenia, pískania v ušiach. Čiže keď si to pekné miesto nájdem, nechám sánku uvoľnenú a tlakovou masážou znova tie 2 minútky uvoľňujem tieto bolestivé body. Tých bolestivých bodov, keďže ten sval je 1-2 cm vlastne široký, hrubý je tiež dosť, sú takedy trošku tak vnútri toho svalika, toho brúška toho svalu, čiže nebojte sa vojsť s tými prstami aj hlbšie. Čím viac to bolí, zrejme ste tým presnejšie na tom mieste, ktoré potrebujete uvoľňovať. Ja už to pekne mám, zatlačím a 2 minútky držím to miesto, kým tá bolesť spontánne tak neodíde alebo neodoznie.
Ešte pekne zostaneme v tejto oblasti, pretože tu máme ešte dva dôležité cviky, ktoré musíme vykonať pred tým, ako sa presunieme do oblasti hlavových kĺbov, po prípade šie. Poďme hneď na to. Ten sval, ktorý sme si predtým ošetrovali bodovou alebo takú akupresúrnou alebo triggerovou masážou, budeme teraz zbavovať toho napätia takým jemným vyťahovaním. Budeme to robiť jednou rukou, celou plochou, ktorá prechádza cez palec až ku ukazováku. To je taká pekná plôžka, ktorá sa nám pekne vôjde na hornú časť čeluste, kde budeme v tomto výreze presne v strede, aby sme sa pekne vedeli zaprieť palcom a ukazovákom o tú dolnú čelusť. Našou úlohou pri tomto cvičení bude úplne zrelaxovať ten sankovo-čelostný kĺb a nechať ten sval sa pekne vyťahovať silou našej ruky alebo teda aj zemskou príťažlivosťou. Tiež to budeme vykonovať 2 minútky. Pozor na intenzitu pri tomto cvičení. Nemali by ste mať pocit, že si idete vyklbiť sánku. Mal to byť iba pekný ťah, ktorý tie 2 minútky môžete kľudne vydržať bez toho, aby ste museli povoliť. Čiže môžete to tak tú intenzitu napasovať hlavne tou rukou, ktorú držíte sánku. Ja to ukážem iba pár sekúnd, samozrejme vy to robíte 2 minútky. Čiže tou plochou, ako sme si vraveli predtým, cez palec a ukazovák sa zapriem z hornej časti na dolnú čelusť, pekne si to obopnem, zvesím lakeť, ja to ukážem bokom. Držíme hlavu rovno, aj tú hrudnú chrbticu a zavesíme sa tou rukou do dola. Tie ústa sa začnú otvárať a v určitom momente nastane napätie. Počas tých 2 minút môže nastať to, že to napätie trošku polopovolí. Vy kľudne tou rukou môžete zväčšiť to napätie smerom do otvorenia úst. Hlavne citlivo to robiť. Ako náhle máte pekne pouvoľňovaný, ten žuvací sval bude sa vám lepšie rozprávať. Trošku vám to uvoľní túto časť. Je potrebné aj posilniť tie svaly, ktoré robia práve ten protipohyb proti tomu svalu, ktorý sa väčšinou dostáva do toho krča alebo napätia. A to sú svaly, ktoré otvárajú tú sánku. To posilovanie budeme tiež robiť rukou. Týmto posilňovaním nebudeme kladať ruku smerom zhora na sánku, ale takým ako keby kliešťovitým grifom sa dá povedať, sa touto plôžkou ukazováka zaprieme z hornej strany na čelusť a palcom vôjdeme do tejto jamky, ktorá je hneď pod bradou, hej? Takže takto si to chytíme. Ako náhle to máme dobre uchytené, tak našou úlohou bude počas tých 10-20 sekúnd sa snažiť otvoriť tie ústa smerom do dola, proti tlaku nášho palca, ktorý leží pod bradou a vydržať v tom napätí tých, ako som hovoril, tých 10-20 sekúnd, aby sme posilnili štruktúry, ktoré sú antagonisti, čiže svaly, ktoré vykonávajú protiprohyb proti tomu stuhnutému svalu. Ja si to uchytím teda týmto grifom, takto. Mierne pootvorím ústa a snažím sa ich otvoriť proti tlaku môjho palca, ktorý je zo spodnej strany sánky. A držím. Tých 10-20 sekúnd určite. Koľko opakovaní? 5-6 krát za sebou, pravidelne hlavne. Teraz sa budeme presúvať do oblasti hlavových kĺbov a šie. Na šiu ukážem iba zopár, ale teda iba jeden cvik. Viacero cvikov na šiu, ktoré sú potrebné na uvoľnenie tejto oblasti, nájdete v karte, ktorá vám teraz vyskočí. Poďme k tomu hlavovému kĺbu. Na následovnú techniku budeme potrebovať obe ruky a oba palce, pretože to budeme robiť súčasne na oboch stranách. Budeme sa palcami tak zo spodu zahačkávať alebo zapierať o lebku za ušami. Ja vám to ukážem na tej ľavej strane, aby ste to pekne videli, kde presne sa musíte dostať. Potom vám to ukážem samozrejme obručne, aby ste to videli, ako to vyzerá, keď sa to cvičí. Čiže na tej ľavej strane rukou, dlaňou sa opriem o celú tú sánku. Vidíte, že ten palec je pod lalokom toho ucha. A hneď za uchom máme takú vyvýšenú kostičku, kde sa tým palcom pekne tak klzavým pohybom dostaneme
na také štruktúry, kde cítime takú jemné perovanie, ale z hornej strany stále cítim tú lepku, čiže kontakt toho palca je s lepkou, ale aj s tými vnútornými štruktúrami, ktoré sú také jemne perovateľné alebo elastické, jemné, kde sa musím tak nejako zabojiť. Čiže keď to mám na tej jednej strane, určite si nájdem aj tú druhú pravú stranu. Chce to trošku triku a trénovania. Na začiatku budete trošku viacej tak tápať v týchto miestach, ale čím častejšie to budete cvičiť, tým rýchlejšie nájdete tie miesta a nebude to vôbec problém nakoniec. Ja samozrejme si to nájdem raz, dva. Sú to znova také jemne bolestivé miesta, čiže nezlaknite sa, čo tam je. No, boli to tam, pretože to napätie, ktoré primárne sme hľadali tu, určite pochádza aj zo šijovej oblasti a toto je taký, povedzme, bod, kde sa tie úplný šláchov z tej šie upínajú na zadnú stranu lebky, čiže to miesto potrebujeme tak či tak uvoľniť. No a keď tie miesta máme, sme tam pekne zaačknutí, tak začneme to hlavou robiť takú jemnú rotáciu doprava a doľava, hej? A tá rotácia doprava doľava je v rámci toho, čo nám pustia tie palce, ktoré sú za lebkou. Ako keby sme si chceli uvoľniť to, čo je medzi tými palcami pod lebkou od tej rotácie tej hlavy. A kľudne môžete vchádzať trošku viacej do tej bolesti, kde ten palec prikladá vlastne taký protitlak. V týchto oblastiach sa tiež môže stať, že vaše symptómy alebo ten tinnitus, to pískanie, šumenie sa zhorší. Neznamená to nič iné, iba že ste správne. A vykonávam to znova tie 2 minútky ako tie ostatné cviky, čo sme robili predtým. Keď máme toto hotové, posunieme sa trošku nižšie na oblasti tej šijovej oblasti. Ako som vravel predtým, ukážem vám tu iba jednu techniku. Je to dobre kombinovať s tými ostatnými vecami, ktoré nájdete, ako som vravel, v zozname videí na našom kanáli. Táto technika sa bude robiť najprv na jednej strane a potom na druhej strane a tiež budem používať brúška prstov, ako som to robil na sánkovo-čelustnom klbe. Prvé, čo spravím, naštelujem si vlastne pozíciu tej hlavy oproti trupu a spravím jednoducho, keď budem obšetrovať pravú stranu, úkon preč od tej pravej strany a trošku sa pozriem za tým ramenom ako keby šikmo doprava hore, keď robím tú pravú stranu, aby som tu vytvoril taký jemný už ťah tých štruktúr, ktoré sa tak ako keby oddelovali od seba, rameno od hlavy. Keď to spravím, tak presne z toho istého miesta, kde sme robili tú háčkovú techniku s tými palcami, s protiláhlou rukou, tými brúškami tých prstov, sa najprv zaborím do tej oblasti, ktorú sme robili predtým za ušami alebo pod tou lebkou. Samozrejme, nesmiem strátiť tú polohu tej hlavy, aby tá vzdialenosť lebky a ramena bola čo najväčšia. A kložem takým jedným ako keby na sánkach s tými prstami cez tie štruktúry smerom dole pozdĺž štruktúr, kde cítime pod palcami také napätie alebo také ako jemné hrudky alebo uzlíky, to sú všetko vlastne spazmy alebo zvýšenie napätia šijových svalov, ktoré nepriamo ovplyvňuje napätie aj vpredu v tom šuvacom alebo sánkovo-čelustnom klbe. Čiže z tej hornej časti, kde sme ošetrovali obojstranne palcami, sa zaborím prstami, urobím ten úklon a trošku sa pozriem za tou stranou, rameno samozrejme musím nechať dole, môžem si ho aj takto zafixovať, ak vám to je lepšie. A ako na sánkach sa spúšťam cez tú šiu alebo cez tú krčnú chrbticu do tej šie, do toho trapezu. Ak nájdem nejaké miesto, ktoré viacej boli, kľudne tam zostanem pár sekúnd, ako keby som chcel na ňom posedieť s tými prstami a potom sa posuniem smerom dole. Môžem to robiť kľudne až smerom ku kľúčnej kosti alebo spojenie kľúčnej kosti a lopatky. A tým, že tá štruktúra alebo tie štruktúry odtiaľto sa tak rozširujú smerom dozadu, samozrejme môžem to robiť aj vo viacerých nasadeniach. Tam, kde presne cítim pod tými palcami, kde je to napätie čo najväčšie, aby som to uvoľnil čo najlepšie. A toto kľudne opakujem 5, 6, 7 krát na jednej strane a na druhej strane. Takže milí môj,
Ak váš tinnitus pochádza zo stresu alebo napätia v šijovej oblasti, respektíve sánkovo-čelustných klbov, určite sa z tohto zbavíte týmito technikami za pár dní, za pár týždňov. Ak by vám to náhodou nepomohlo, treba zájsť doktorovi a vylúčiť inú príčinu tinnitusu. Prajem vám šťastné cvičenie, kľudne nám napíšte dole do komentov, ako vám to ide, s čím máte ťažkosti, poprípade ako dobre vám to pomohlo. Ak sa vám páčilo video, daj palec hore a nezabudni odobrať náš kanál.